Vyhlásenie ankety Športovec mesiaca máj sa blíži. Mesiac máj priniesol triumf Petra Sagana na pretekoch okolo Kalifornie, striebornú medailu Erika Vlčeka a Juraja Tara na majstrovstvách Európy v Račiciach, ale aj mnoho ďalších skvelých športových úspechov. Ste zvedaví, kto je podľa Športovej akadémie najlepším športovcom mesiaca? Ja áno. Sledujte nás. Športovec mesiaca máj už v pondelok 1. júna v góloch, bodoch, sekundách na jednotke.